Zbraň sa! Vraciame sa domov a máme radosť a máme aj strach. Ešte nikdy sme sa takto nevracali. A nevieme, ako nás privítajú tí, ktorých sme už tak dlho nevideli. Vítajte doma, bratia. Ďakujeme, Prašivec. Ako žiješ? No, a vy? Čo to máte na sebe? To sa fasuje v base? Balíky z domu nedošli na čas. A iné sme nemali. Toto je vždy lepšie ako toto. A čo je na tom, že to robím? Keď ma za to platia. Pristane ti to. Vyzerá celkom fajn. Celkom ako idiot. Neurážaj. Možno aj teraz takto skončíš. Poďme. Kráľovia idú! Kráľovia sa vracajú z matky! Obidvaja sme mysleli na to isté. Aby zima nebola dlhá, aby sme sa čím skôr vrátili na našu chatu v stratenej doline. Netreba vás odviesť, páni. Jo! Zahrajte! Takú, čo im patrí. Tú sráľovskú. A vy tancujte, aby ste sa zohriali. Nie je nám zima. Bojím sa o vás, že pomrznete. Daj pokoj. Zmizni. Netráp sa o nás, Prašivec. Je nám celkom fajn. Klameš, Valér. Trasieš sa od zimy. Ale Prašivec je kamarát. Tu máš. Zahrej sa. Ďakujem. Neprosím. Nemám na to postavu. Nosiť medvediu kožu ako ty. Naozaj nechceš? Nechce. A prečo nechceš? Smrdí ti? Na, obleď sa. Čo som ti urobil? Čo vlastne chceš? Čo vlastne chcete? No. Tu máš. Aby som neotravoval.
ste sraľovia! Ten Finanč, čo vás chytil, je oveľa lepší chlap. Toto sa mu nezabudne. Ako sa považuješ hádzať do mojich kamarátov? Prestaň už. Je mi hrozná zima, starec. Tak ti treba. Na čo si sa vyzliekol? Kto ti kázal? A čo teraz? Na zdravie. Čo tu chceš? To sú vaše veci. Topánky sa už nenašli. Teraz mu to vrátim aj s úrokami. Ľuďom sa to páčilo, ale mne nie. Tebe nie? A prečo? Bolo to smiešné. Chlap nemá byť smiešný. A nemá sa dať vyprovokovať. Čo nepovieš? A ty si čia? Od Surko Antónia. Ty si Tonka? Tonka Surka? Netreba vám zavolať doktora? Zmizni! Už by som ju ani nepoznal. Starého Surku vnúčka. Toho, čo ho nazývali netopierom? No to. Pašoval iba v noci. Tomuto decku som dakedy strúhal bábiky z dreva. Aké decko? Kým sme sedeli v base s decák, sa stali sleční. Tu ste? Tu sem. Tu sme. Dačo mu treba na seba, dedo. No a dačo na zahriatie. Čo mám, to dám. A koľko ste sedeli? 2 roky? Veru 2, dedo. No, nie je to veľa, ani málo. Či tak, lebo onak. Večer chodí do krčmy. Ten Finanč, čo vás poslal za mreže. A čo tak čušíte? Veď sa pochválte. A ako tam bolo? Dobre? Starý Paciga vám rozkázal. Ocot. Pí, musíš. Na dúšok. A ďakujeme, Ujo Šimek. Chutilo, chlapci, chutilo! Nechcete ešte rundu? A či ste napísali Financovi srdečný pozdrav z basy? No čo je, Valér? Onemel si? Voľa, kedy si tu vykrikoval, že sa ešte nenarodil Finanč, čo by ťa dostal. A teraz čušíš. Teraz už môže povedať len jedno. Našlariť prhľavu. Na zdravie, Valér. Počul som, že ste sa vrátili. Nepodáš mi ruku, Valér? A na čo? Ale vypiť. Vypiť si hádam vypijeme, nie? Víš tam nalej. Pijem iba s kamarátmi. Tú novú frčku, to si dostal za nás? Konal som len svoju povinnosť. A budem ju konať aj naďalej. Ale neteší ma posielať do basy starých kamarátov. A nechcel by som, aby sa to stalo ešte raz. Ešte raz? Valér, daj už pokoj tej hranici. Nemá to cenu. Stačí, ak mi dáš slovo. Dobre. Dávam ti svoje slovo. Dávam ti slovo, že cez hranicu nikdy nepôjdem.
Ešte som neskončil. Ešte som ti nepovedal toto. Nikdy nepôjdem cez hranicu, keď tam nebudeš ty. Dávam ti slovo, že pôjdem len vtedy, keď budeš mať službu ty. Všetko ti prenesiem priamo pred nosom. Celý obchod dovlečiem na chrbte. Súdok polskej vodky prekotúlam cez hranice rovno pomedzi tvoje nohy. A každá dievka súdca na výdaj si odo mňa kúpi pašovanú perinu a postelné plachty. Ty ma už nikdy nechytíš. Nedobre vravíš, Valér. Už len za toto, čo si povedal, by som ti mohol narobiť nepríjemnosti. Je tu plno svedkov, ktorí počuli tvoje slová. Aké slova? Akých svetkov? Všetci ste počuli. Vyhrážal sa, že pašovať neprestane. Že pašovať? Ja som nič nepočul. Dedo Šimek, a vy ste počuli niečo? Ja, synak. No ja som ti hluchý ani poleno. Ani som tu dnes nebol. V poriadku, chlapi. Nikto nič nepočul. Ale toto možno počujete všetci. A ja ti dávam slovo, Valér. To si zapamätaj. Dostanem ťa. Aj to si zapamätaj, že som ti chcel dobre. Nie. Nikdy ma nechytíš. A nikdy mi nič nedokážeš. Zasa sme stáli proti sebe. Medená väža a my. Teraz bola biela a nevinná. Ako by zabudla, že nám zabila kamaráta a jeho ženu. Pozri. Čo tu robíš? Mrznem a čakám na vás. No čo stojíš, otváraj. Čo si slepá, alebo čo? Nevidíš, že to je lavínový žľab? Zime tady neprejde ani kamzík, ty. Ja som prišla. Prišla. Pomohla. Zaviť, ty. Ešte trochu rumu? A na čo si sem prišla? Len tak na výlet. Nechcelo sa mi do školy. Nechcelo sa jej do školy. Klame. Financ sa dozvedel, že sa zberáte na chatu. No a? Možno dostanete návštevu. Ľudia vraveli, že proti vám niečo chystá. Teba čo je do toho? Ďakujem za pohostenie. Kde chceš ísť v takomto čase? No? Tu ide do boli chýrny pašerák. Súdko Netopier. Bol jeden z najchýrnejších, skoro ako ja.
Vypašujete vodku, topánky, svetríky. A náš dedo pašovali ovce, kone, jalovice. Ovce. Čo som ja, bača? Vtedy boli inakšie časy. Financi nemali ani psov, ani vysielačky. Aj vtedy mali pušky a vedeli z nich strieľať. Čo ty o tom vieš? Tuto. A tuto. Som bol 2 razy strelený. A náš dedo? Náš dedo boli tuto, aj tuná, aj tuto. Náš dedo boli strelení 22 raz. A ani raz neboli pase. A ty? Koľko máš rokov? Že si taká múdra. No. 17. Iba 17. Škoda, že nie 18. Prečo? Bude mať aj 18. O pol roka. Dones nám vody. Nebolo by zle. Škoda, že je taká mladá. No a čo? Moja stará mama sa vydávali, keď mali 16. A o rok sa narodil. A táto má už 17,5. Kto vie, bude s ňou spať? Radšej nie. Jej dedo by vyleteli z robu, nakopali nás do zadku. Ešte chodí do školy. Dajme jej pokoj. To je fakt. Ale ani ty, ani ja. A ruku na to. A aby si ma náhodou neoklamal. Čo sa toľko kolíšeš? Nevedela som, že sa nesmiem. Zakrúti sa ti hlava. A už neotravuj. Napíš si úlohy. Alebo choď už spať. Tam nie. To je moja posteľ. Tie dnešné dievky. Bože môj. To by ti aj samo od seba vliezlo do postele. Sviniar, podvodník. Co blázniš, človeče? To sa ako stalo? Takže si svina. Kto ma položil k nej? A ty čo sa vyškieraš? Vstávaj. Raňajky treba robiť a potom máš do školy. Ročná. Že sa nehambíš. Môžeš jej byť starým otcom. 17,5. Ako sme sa dohodli? Ani ty, ani ja. Tak čo sú to za spôsoby? Ja sa ti na nič nepamätám. Na nič. Možno ma to pritiahlo. Ako magnet. Potom si už bezmocný. Bezmocný. Ožratý. A čo keď... Vieš, aké deti sa rodia z opilstva? Deti? Alkoholici, kreténi alebo idioti. Teda,
Ty vieš potešiť človeka, starec. O 3 mesiace maturujem. Potom sa o všetkom dohodneme, Valer. Ako o všetkom? No spali sme predsa spolu. Som tvoje dievča. Vlastne už snúbenica. Snúbenica? Čo si sa zbláznila? Vieš, koľko by sa musel mať takýchto snúbeníc? Asi 300. No. To je tvoja vec. Ale ja som ešte nikdy nespala s chlapom. Spolu. A celú noc. Čo by povedali ľudia a moja mama? Už aj preto sa musím s tebou zasnúbiť, Valer. No, povedzme, že máš v niečom pravdu. Ale sú tu isté nejasnosti. Aké nejasnosti? Napríklad, kedy k tebe prišiel. Okolo polnoci. Keď dopil tú druhú fľašu rumu. Aha. A prečo si ho k sebe pustila v takom stave? Povedal mi, že mu je zima. Že je mu smutno tak samému. A potom? Čo bolo potom? Teraz sa už hanbiť nemusíš. Objal ma, potom ma poboskal. A ústa? Nie. Na čelo. Na čelo. A ďalej? A potom mi povedal, tak veľmi pekne mi povedal. Čo som ti povedal? Dobrú noc, Tonka moja. To si mi No povedal. čo bolo ďalej? My hneď zaspala, spala až do samého rána, ako zarezaný. No, ako zarezaný. Až do samého rána? No. A to je všetko? A čo by malo ešte byť? Čo si o mne myslíte? Som jeho dievča, ale ešte nie sme svoji. Spala som v šponovkách a pod nimi mám pančuškové nohavice. No. Tak počúvaj, snúbenica moja. Dievčatko moje milené. Von. A zmizni a už sa tu neukazuj, pakuj do školy, snúbenica. Odchod. Čo som ti urobila, Valer? Nič, ani ty mne, ani ja tebe. A sme kvit. A zmizni, lebo bude zle. S ním som sa už 1000 raz vyspal na jednej posteli. Aj sme sa vyboskávali, keď sme si vypili. A nie sme zasnúbení. Ani s tebou. A odpál. A ešte čo si ti poradím. Utekaj rovno k vášmu školskému doktorovi a povedz mu, že ti tuto poriadne šuchoce, áno? Prečo ho dráždiš? Je to už starší človek, nesmie sa rozčulovať. Zabudla som ešte na jednu vec. Na toto. To je z čoho? Zo sliepky? Nie, to je orlie pierko. Vezmi si, Valer, na pamiatku. To je miesto snubného prstenia, vieš? Ja nie som zasnúbený. Nikdy som nebol zasnúbený a nikdy nebudem zasnúbený. A nezbieram orlie perá. Ja nie som skaut alebo indiánsky náčelník. I prosím ťa, osloboď ma od nej. Toto pierko prináša šťastie. Choď už odtiaľto. Pekne ťa o to prosím. A to pierko zastrž nazad do toho orla. To pierko má už vyše 100 rokov. Moja prastará mama ho dala mojej starej mame, stará mama mojej mame a moja mama mne. Len si vezmi. Uvidíš. Neobanuješ. Čo si to dovoluje? Ako to, že mi týka? Čo sa opovažuješ? Akým právom, ty? Spali sme spolu, Valer. Pravda, ak sa ti nepáčim, potom nič. Potom si to pierko nemusíš nechať. Páčiš sa mi. Veľmi sa mi páčiš. Aj to pierko sa mi páči. Ale ak hneď neodídeš, tak ťa zaškrtím touto mašľou a každý súd ma musí oslobodiť. Schovaj sa.
deň. Čím poslúžime, milí hostia? Vítajte. Nedáte si gulášik? Naša špecialita. Chata je v zime zatvorená. Ako to, že ste tu? Takže sme si ju otvorili. Čím? Lenže ten kľúč nie je váš. Už dávno ste ho mali odovzdať. Vy ho neoprávnene... Rozšilujte sa, škodí to zdraviu. Chceli sme vedieť, v akom stave je chata, čo treba porobiť pred letnou sezónou. A to už ako viete, že sa sem vrátite? A práve vy. A práve sem. Do stratenej doliny. Hm? Ako to myslíš? Tak ako hovorím. Antonia Surková, 3. B. Dávate tu súkromné hodiny? A z čoho, mládenci? Kde je to dievča? Aké dievča? Vlasík. Totiž včera sa veľmi zhoršilo počasie, no. Nemohli sme ju pustiť v takom čase. Tak prečo ju skrývate? Prečo si prišla? Ha? Jej sa opýta, nie nás. Skrývali ju v kuchyni. To dievča má 17 rokov, Valér. 17,5. Čo mne do toho, koľko má rokov? Ja s ňou nemám nič spoločného, čo? Ako to, že nič? Veď sa s tebou zasnúbila. Gratulujem. Snúbenica bohužiaľ pôjde s nami. Vy si ju odvedete. Vďaka, bratia. Len si ju berte. A doma nech ju viažu o plot. Ona je šibnutá. Nepôjdem s vami, nič som neurobila. Zmizla si z domu. Matka nám hlásila, že si sa stratila. A ty odkedy hľadáš stratené dievčence? Na inšie už nestačíš? Ale stačím. Stačím. Ešte dnes opustíte túto chatu. Zajtra ráno odovzdáte kľúč podniku. Ak to neurobíte, podám na vás trestné oznámenie. Za vlámanie. To nemyslíš vážne. Máme tu robotu. Všeličo treba ponaprávať. A prišli sme len na mesiac. Aj si trochu vydýchnuť po tej base. To je naša chata. Nemôžeš nás vyhnať. Chata patrí turistickej organizácii, tak nemôže byť vaša. A už ani nebude. A už nedostanete žiadnu chatu v blízkosti hraníc. Vo vašom podniku uznali moje dôvody. Teraz sme si riadne odsedeli. A podľa zákona máme... Sú aj iné chaty, Valér. A ty sa nevyhovarej na zákony. Pred celou krčmou si sa chvastal, ako sa vykašleš na zákon. Verejne si podrýval moju autoritu. Ty, Fero. Nerob nám to. Stalo sa. Zbabrali ste to, chlapci. A ja som vám chcel pomôcť. Aký si ty len dobrá. Čo budeme robiť bez tejto chaty? Na to si nepomyslel. Nič iné nemáme, iba toto. A nič ešte nevieme, iba túto robotu. Podávať malinovky, škriabať zemiaky? Nič inšie neviete, iba takúto babskú robotu? Povedz mu, že my naozaj nič inšie nevieme. Iba vyniesť metra koksu. Sem hore, pod oblaky. Každé kilo, každú konzervu. Každý liter, všetko na vlastnom chrbte. Po celé mesiace, po celé roky. Ako dve mulice, ako ťažné kone. Bez prestania, bez únavy. A potom tu sedíme. Počúvame ticho. Ticho alebo vietor. Alebo výkrik o pomoc. A potom ratujeme. Visíme medzi nebom a zemou. So zraneným alebo mŕtvým človekom v náručí. Mrzneme, mokneme, hľadujeme a vydržíme. Znesieme všetko a nepopustíme. Pokým neurobíme to, čo treba. Toto je náš život. A naša robota. Takých ako my nepresadíš.
Ty to dobre vieš. Na to si mal myslieť skorej, Valer. Vtedy, v tej krčme. Mali sme vypité. Privítali nás s posmechom a octom. V tej krčme som to možno ani tak nemyslel. Ak nám urobíš toto... Nevyrážej sa. Nemám to rád. Ideme, slečna. Všetko je dohovorené. Nemôžem si z ľudí robiť bláznov. Ani zo seba. Dovidenia, Valer. Poď už. S Bohom. Tak poďme. Dovidenia. Poďme sa spakovať, Valer. Chatu v stratenej doline sme už nedostali. A nejakú inú sme nechceli. Chytili sme sa prvej roboty, čo nám prišla pod ruky. Kľačali sme pri nohách hôr, do ktorých sme sa už nemohli vrátiť. Zdravím vás, fešáci. Vyzeráte ako červíci a robíte ako slimáci. Veľmi sa čudujem, že vás za to platia. Ty ešte žiješ, Valer? Zavádza, zmizni. Fuj, už aj smrdí ako medveď. No. Vy smrdíte od strachu. Financ sa chválil pred krčmou, ako vás skrotil. Zmizni, lebo z teba urobím medvedicu. Neblázni! Čo mi ničíš kožu? To mi zaplatíš. Vylezte! Už sú preč! No čo je? Chcete dostať reumu? Zmizni, ty! Prečo nás špehuje? Čo si to dovoluje? Prečo to vlastne robíte? Sú aj lepšie spôsoby ako toto. Ale neviem, či ste na to dosť dobrí chlapi. Čo zasa chce? Bože môj, prečo nám nedá pokoj? Toto je nič, iba trochu peňazí. To dokáže skoro každý. Ale pašovať a nezarobiť pritom ani korunu, to už... Ani korunu? Ani halier, vôbec nič. A na čo by sme ich potom pašovali, prosím to? Len tak, z hrdosti. Aby ste dokázali, že ste šikovnejší ako financi. Pre nič inšie. Nezarobiť ani korunu? A tak trochu ťa nebolí hlava? Tuto. Naozaj nemá rozum, je bláznivá. Možno je bláznivá, ale nie je sprostá. Viete, čo raz robil náš dedo? Stary Szordowski znów sobie wypił i znów drzemie na tratwie. Na pewno się ocknie, gdy znajdzie się na bystrej wodzie.
Čo je to? Aké ovce? Telegram číslo 1. 1. Ovce patria gazdovi Šrodovskému z Makitovky. Ak ich hneď nevrátite, dopustíte sa trestného činu. Trestného činu? My? Lebo sú ukradnuté. Toto je záloha. A ešte dostaneš $10. Doláre? A za čo? Takmer za nič. Máme pre teba bohovský kšeft. Aký to má háčik? Čo sa odo mňa žiada? Toto zanesieš do doliny po tú starú jednu. Presne o 9:00 prehodíš túto páčku, to je všetko. 10 minút po 9:00 prídeme my dvaja, s nami niekoľko cudzincov. Chápem. A čo ďalej? Zamrmleš ako medveď, vyskočíš a naplašíš ich. Potom sa urobí živánka, dobre si vypijeme a to je všetko. Ktorú páčku? Túto? Môžem si to vyskúšať? Vyskúšaj. Stačí. Ako vidíš, dobre to funguje. Jelenie ručenie. Teraz na jar. A čo keď na jar? Jelenie ručia len na jeseň. To vie aj malé decko. Tí cudzinci sú Austrálčania, protinožci. Rozumieš? Nemajú šajnu, kedy ručí tatranský jeleň. Austrálčania? No, keď je u nás zima, tak je u nich leto. A zasa naopak, keď je u nás jar, tak je u nich jeseň. Jasné? Aha. Oni sa vyznajú iba v krokodíloch a papagájoch. Normálneho jelenia ani nevideli a pravde, že ani nepočuli. Chcú zažiť trochu romantiky, nechápeš? A bohovsky za to zaplatia. No. Tak zdravíčko, prašivec. Nech ti slúži. Na zdravie. Na zdravie. A ten magnetofón potom vráť do požičovne. Ste fajn chlapci. A k tým ovciam. Gratulujem. Počuli ste? Čo je tu? Jeleň. Pane Bože, jeleň. A v máji. To nie je možné, šéf. A je to jeleň! Ja. A ešte aký? Na moju dušu. Už sa aj tie jelene celkom pobláznili. Nebláznite, to je len prašivec. Čo tu robíte? Zmiznite, tu sa čakajú zahraniční hostia. Kto spustil toho jelenia? Ktorý idiot? Ja. Kvôli tým Austrálčanom. Poplašil si celú horu, to ti to prikázal, ty chumaj. Zase ste nechali auto vonku. Na čo máme garáž, človeče? Ja som nič. Ale čo? Kto si nám otvoril garáž? Telegram číslo 2. Kone patria družstvu v Žeglanovciach opatriť a vykefovať a i hneď vrátiť. Opatriť a vykefovať. Dobre. Opatrím a vykefujem. No. Kde je Valerajov kamarát? Vyhodil som ich. Predčerom prišli napití do roboty. Vidíte to? Tak neviete, kde sú.
2 dní vás hľadám. Kde ste? Našli sme si nové miesto. Ja tu robím plavčíka. Kde je Valer? Kde by bol? Pracuje. Gut. Danke. Danke, mein Freund. Danke. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Oh. No dobre, dobre. Stačilo? Tak to mlátiš každého. Každého nie. Iba dobrých priateľov. Chcem sa ti poďakovať, Valer. Za masáž. Za to sa neďakuje, za to musíš zaplatiť. Nie, za tie kone v garáži. Vyhnal si nás zo stratenej doliny. Teraz robíme toto. Čo ešte chceš? A ty, Valer, čo chceš? Aký bude 3. telegram? Máš nejaké zvláštne želanie? Mám. Iba jedno. Dostať vás za mreži. Chápem ťa. Len škoda, že nemáš nejaké dôkazy. Keby som chcel, tak si ich vyrobím. Ale neurobím to. Dostanem ťa podľa všetkých pravidiel. Držím ti palce. Budeme pokračovať v masáži? Nie. Raz ťa zmasírujem ja. Zmasírujem a vykefujem. Každý sa raz môže potknúť, hoci aj na maličkosti. Ale raz ťa dostanem. Uvidíš. Čo bolo? Zotrvali sme v dlhšom priateľskom rozhovore. Tie kone ho dožrali. Prišiel strašiť. Ahoj. Si voľný, Valer? Čo chceš, aby som ťa... Keď môžeš masírovať financov, môžeš aj snúbenicu. No. Chcela som s tebou hovoriť. Medzi 4 očami. Treba to skončiť, Valer. Čo skončiť? Aj rozum. Už mu tečú nervy. Sama si predsa chcela, aby... Ale teraz už nechcem. Prečo? Ľudia vravia, že ho majú preložiť. Na horšie miesto. Urobí všetko, aby vás dostal. Len tak sa môže zachrániť. V pondelok pôjdeme zasa. Normálne, ako turisti. V Zakopanom je jeden autobus. Veľmi sa mi páči. Aký autobus? Telegram číslo 3. Ešte neviem, kade ho prevezieme. Ale jedného dňa bude stáť na financovom dvore a toho dorazí. A čo po tom autobuse? Dokedy budete pokúšať osud? Čo bude potom? Čo si ešte vymyslíte? Viem, že na to niekto doplatí. Ale bude to ona, nie my. Ale môžeš to byť aj ty. Ale ty si ma prišla strašiť. Neotravuj a vypadni. Valer? Chodia sem aj ženy? Každý, kto zaplatí. Ako si mám ľahnúť? Na ktorú stranu? Že sa nehambíš. Pred tebou. A za čo? Do Lendaku, zveziete ma? Nie, nejdem tým smerom. No, to ste vy? Nie, nie sme to my. 20. Ale tí Austrálčania. To bola vaša chyba, a nie moja. Vy ste prišli o stovku a zo mňa neubudlo. Vy už máte aj auto?
Nevidíš? Celkom pekné. Čo stálo? Ani halier. Ukradli ste. V Lendaku mám akýsi kšeftík. Nezveziete ma? Ty máš vždy prašivec. Sadaj. No? Čo tak letíš, Valér? Môžeš dostať čus defekt. Zastavte. Zastavte, prosím vás. Idem do Lendaku. Aspoň sa povozíš. A vrátiš sa autobusom. Prečo ma chcete zabiť? Čo som urobil? Valér! Valér, neblázni! Valér! Valér, prosím ťa! Vystup. Pamätáš na ten fašian? Ako si nás privítal, keď sme sa vrátili z basy? Tak to bolo za to, prašivec. Krapúni! Zločinci! Vrahovia! Nezabudnem! Toto neodpustím. Tak na čo si sem prišiel, prašivec? Ak nechceš hovoriť, tak zmizni, lebo ja nemám čas. Rozmyslel som si to. No, ja som im aj tak neveril. Čo? No, to, že ukradli to auto. Aké auto? No, také Aká značka? osobná. Kam išli? Čo ja viem? A čo sa ma tu toľko vypytujete? Cestná kontrola. Už je neplatný. To vozidlo je vaše? Nie iba požičané. Doklady majiteľa. Chýba ústrižok o zaplatení cestnej dane. Zapálte svetlá. Všetky. Brzdové, smerníky. Ako môžete takto jazdiť? Ľavý blinker vám nefunguje. Ohrozujete bezpečnosť premávky. Doteraz to fungovalo. Zatrúbiť. Doteraz vám to trúbilo, nie? Lekárničku. Jodová tinktúra je vysnutá. Ako by ste poskytli prvú pomoc. Ty, povedz mu, nech nebuzevrie, že sa ponáhľame. Len slušne, občan vodič. Ja s vami hovorím slušne, tak... Vodič je zrejme opitý, urobte skúšku. Nech sa páči, zafúkame si. Ani bohovi. Je to nehygienické, súdruhovi, a odmietame. Tak pôjdeme na krvnú skúšku, dobre? Opustiť vozidlo. Vodič nie je schopný ďalšej jazdy. Čo sa vám robí? Pre 3 malé pivá? Auto musíme vrátiť.
Majiteľ ho súrne potrebuje. To ma vôbec nezaujíma. Cestná kontrola sa už skončila, ale tým sa ešte neskončilo všetko. Čo robí? Pôvodná farba bola modrá. Čo má byť? Chcete povedať, že sme to ukradli a prestriekali, či čo? Nevideli ste doklady majiteľa? Aj doklady sa môžu prestriekať. Ježišmaria, prašivec. Ten kôň. Nebol u vás náhodou? Jeden blázon a nehlásil vám, že sme ukradli auto? Jasné, bol tu. Toto je prašivcová robota. Ja toho idiota zabijem. No, to je celkom slušný nákup na tú chvíľočku, čo boli v Poľsku. Všetko majú riadne zapísané. Ale podľa záznamu v pasoch každý dostal 200 zlotých. Spolu mali 400. A tieto veci majú hodnotu okolo 1000 zlotých. Takže 600 zlotých vyšmelili. Alebo vymenili sa naše koruny. Sveter sme dostali do daru. A aj tie bodky. No pravda, že veď vy ste v Poľsku takí obľúbení, že vás i hneď obdarujú, len čo sa tam zjavíte, čo? Vyzliec. Všetko. Čo ešte chceš? Nestačí ti? Vyšetrovanie sa ešte neskončilo. Možno sa u vás nájdú nejaké ďalšie dary. Nechaj. Povedal som všetko. Obrátiť. Fešáci. A do drepu. A pekne hlboko. Tak. Styk. Obliecť. A častejšie umývať nohy. Ono vás to prejde, vážený. Veľmi dobre. Môžete ísť na obed. Takéto telegramy. No. Neplatný vodičský preukaz, nezaplatená cestná daň, hrubé závady na technickom stave vozidla ohrozujúce bezpečnosť dopravy, použitie alkoholu, ďalej devízové priestupky, odôvodnené podozrenie z nedovoleného vývozu našej meny, urážka úradnej osoby, ako aj znevažovanie priebehu vyšetrovania posmešnými poznámkami a tak ďalej a tak ďalej. Nevravel som, ono sa vždy čosi nájde. To je fakt. Fakt, že sa snažil. Samé hlúposti. Ten papier si môže dať za klobu. Míriš sa, Valér, je toho práve dosť. Nielen na celkom zo pár slušných pokút, ale ako sa tak na to dívam, aj na také menšie trestné oznámenie. Trestné oznámenie? Straší. Zasa sa míriš, Valér. S týmto papierom možno porobiť všeličo. Záleží na tom, ako sa veci postavia a najviac na tom, o koho ide. Či ide o ľudí trestaných, alebo netrestaných, o poriadnych občanov, alebo recidivistov. Porozmýšľajte o tom. Môžete ísť. Dobrý večer. Vaši hostia ma pozvali. Máme sa tu fotografovať. Teraz večer?
O ničom neviem. Ja viem. Máte ísť do baténu. Tam vás čakajú. Ale kde? A ako sa to ide? Nech sa páči. Vítaj, prašivec. Čo tu robíte? My sme tu zamestnaní, ale už máme fajront. A kde sú tí hostia? Čo sa mám s nimi? My sme tí hostia. Prašivec. Čo zasa? Čo zasa chcete? Chceme sa fotografovať. Za čo, bratia? Za čo? Až takú bitku si nezaslúžil. Veď som im nič nepovedal. Povedal si, že sme ukradli auto. A že ideme do Polska. Nie, to som nepovedal. Aj som to nevedel. Iba o tom aute som čosi utrúsil. A na čo ste ma klamali? A na čo si uveril? Lebo je sprostý a prašivý. To si nezaslúžim. Nezaslúžim. Aby si zapamätal, ako si zrádzal kamarátov. Zničili ste mi kožu. Kto mi zaplatí takú škodu? Možno ti vyschne. Ale v čom sa budem fotografovať zajtra? Ako? A s kým? S financom. A už zmizni, ty špicel. Čo si to povedal? Počul si. Povedz to ešte raz. Nechaj ho. Špicel. Pobijem! Zabijem! Zahluším! Neblázni, prašivec! Čože? Co šalel si, ty chumaj! Neblázni, prašivec! Jaký prašivec? Nedovolím! Matúš je moje meno! Matúš Sopek! A ja vás naučím svoje meno. Matúš. Vyleteli sme na minútu. Povedali nám, že sa už postarajú, aby sme nikde poriadnu robotu nedostali. A čo bolo najhoršie, prašivec sám od seba zaplatil celú škodu. Vyše 5000 korún. Skade vzali toľko peňazí? Nemali by sme prašivcovi trochu prispieť? Môžeš mi povedať, z čoho? Zrazu sa už pre nás nikde nič nenašlo. Ako by nás tu už nikto nepoznal. A na nič nepotreboval. Už to mám. Už viem, čo urobíme. Ten starý brod nad Kotliskami. Tade prejdeme s tým autobusom. Financ dostane telegram číslo 3 a zblázni sa z toho, za to ti ruší. Ty si sa zbláznil. Kašlem ti na autobus aj na telegram. Čo sa ti robí? Autobus. Čo budeme robiť, to vymýšľaj, ty chumaj. A ty si myslíš, že mu dám pokoj? To je predsa jeho zásluha, že takto žijeme. Už máme len jednu možnosť, tú poslednú. Zoženiem peniaze a odídeme. Odísť? Opustiť tieto hory? Zajtra cestujeme.
Môžeš, ale sám. Ja nikdy, počuješ ty, nikdy neodídem. Tu máš na cestu. Choď do psej matere. A už sa mi nikdy neukazuj na oči. Somár. Ani na pohreb ti neprídem. Ani ty mi nechoď. Poďme do Košíc. Nedbám, ale nie je to priblízko? Keď už tak radšej ďalej. Praha, čo povieš? Prekrásne mesto. Aj tam by nám bolo fajn. Ibaže priveľa ľudí. Vyše 1 000 000. Ja nemám rád tlačenicu. Bratislava. Všetci sa ťahajú iba tá. A vieš, aké sú tam horúčavy? Tam v lete ľudia ležia prilepení na asfalt. A jedna učiteľka vravela, Tak si vyberaj sám. Keby bolo podľa mňa, tak... Vieš, kde by sme mali ísť? Kde? Na pivo. Mudro hovoríš. Tieto veci si treba ešte poriadne premyslieť. Popijeme, porozmýšľame a ušetríme za cestovné lístky. No. Čo je s vami? Žijete? Aj vy cestujete? Chceli sme, ale nemáme spojenie. No. A ty čo? Ja cestujem. A už sa sem nevrátim. Nikdy. Prečo? Čo sa stalo, Prašievec? Ale nič sa nestalo. Ale tu pre každého som tu iba Prašivec. A vlastne ani neviem prečo. No. Držte sa, chlapci, keby sme sa nevideli. Zvon. Škoda, že ideš. Šťastlivo, Prašivec. Viem, že sa voláš Matúš. My ti už inakšie... nemôžeme. Ale to som... To ako od vás. Akože kamaráti. To som tak nebral. No. S Bohom. Maj sa dobre, Prašivec. Vezmite! Už to nechcem! Nepotrebujem! Závideli sme mu, aj sme ho ľutovali. My to urobiť nemôžeme. Budeme na to myslieť, budeme o tom hovoriť, ale neodídeme. Len tu sme my doma. V týchto horách. Inde by nám srdce puklo od žiaľu. Nemám čas!
Tak si rob, čo chceš! Počkaj! Daj pozor! Keby ťa tak strhlo, neostane z teba ani masný flak. Tebe by to bolo aj tak jedno. Pravda, že jedno. Prečo by mi to nemalo byť jedno? Ešte ťa to neprešlo? Ani ma to neprejde. A toto? Toto nevidíš? Nevidíš, čo sa so mnou stalo? Opis urobím ľuďom. Gašpara. Do tejto ruky mi hážu korunky ako žobrákovi. A ja... sa nikdy prosiť nenaučím. Valer, ja ťa mám. Nemôžem za to. Si taká hlúpa, alebo si slepá. Naozaj nevidíš, že som pre teba starý. Starý odpísaný chlap. Chod do čerta medzi tých svojich. Medzi mladých. Už ťa nechcem vidieť. A nebehaj za mnou, neopováž sa. Stoj! Ruky za hlavu a ku mne. Povedal som ruky za hlavu. No. Hádam, ale nezastrelíš pre jedného šlúka. Kde je Valer? Valer tu nie je. K potoku a potom do lesa. Som sám. Prišiel som za tebou. Chcem s tebou hovoriť. Ale ja s tebou nie. Dakedy sme boli kamaráti. Boli, ale už nie sme. Zmizni. Čakám ťa v Seníku. Musíš prísť. To čo chceš? Mám podmienku. Všetko ostane medzi nami. Pokým nosím túto uniformu, tak sa do Stratenej doliny nikdy nedostanete. To je tvoje posledné slovo. Čakal si inšie? A keby som ti povedal, že už cez hranicu nepôjdeme? To ti mám veriť? Ty možno nie. Ale Valer nikdy neprestane. On totiž nemôže prestať, vieš? On to má v krvi. Vieš, čo teraz robí? Počul som, behá v medvedej koži. Každý raz môže skončiť v medvedej koži. To je všetko? Valera treba postaviť na nohy. Potrebuje svoju robotu. Tú, ktorú vie robiť. Pochop to. Inakšie... Prečo to hovoríš? A práve mne? Ja mu mám pomáhať, práve ja? Poznám 2 ľudí, ktorí to musia urobiť. A ten druhý si ty. Ty si s ním hovoril o tom? Ešte nie. No tak. A potom čo? A tu mám záruku, že s tým prestane. Nejakú. Pokým nás nepustíš do Stratenej doliny, nemáš nejakú záruku. Keď dostaneme kľúč, potom ručím za všetko. Za seba i za Valera. Zbytočne sa namáhaš, ja vám neverím. Ten kľúč nedostanete, ja nemám najmenší dôvod, aby som to pre vás urobil.
Tak to urob pre seba. Tie kone v garáži. Ako sa ti páčili? S telegramom číslo 3 budeš možno spokojnejší. A čo to bude? Jalovice? Alebo polské kozy? Autobus. Autobus. Vy ste už naozaj zdiveli? Možno dostanete ten kľúč a možno si počítam na ten váš autobus. A pofičíte v ňom rovno do basy. Ako myslíš? Vyhrali sme, šéfe. Už sú hotoví. Všetko som počul. Všetko dosvedčím. Všetko je tam. Každé slovo. Tie kone, aj ten autobus. Telegram číslo 3. No, vy ste šikovný človek, Lasík. Čo to robíte? Toto obstojí pred každým súdom. To je vyhratá vec. Pred súdom áno, ale pred ľuďmi nie. To máte tak, viete, ľuďom treba najprv ukázať, že si vieme poriadne urobiť svoju robotu. A nie iba to, že vieme počúvať za dverami. Počúvať za dverami to dokáže každý. Poďme. Nedám. Hodinky si už prepil, tak za čo chceš ešte piť? Za topánky! No, tak sú mi na nič. Kožu by človeka zodrali. No, tu máš! Krkavec! A so šlorkami! Obesa na ne! Pol litra kávy. A mne jedno pivo. Všade ťa hľadám a ty pravda, že v krčme. Kde mám byť? Už je koniec, starec. Sme hotoví. A toto? Toto ešte poznáš? Kľúč od chaty. Ukradol si. Podali mi ruku, dali kľúč a povedali mnoho šťastia v stratenej doline, chlapci. To značí, že máme chatu? No. Tu je zmluva. Podpíš a ideme. A už nepodpíšem. Kašlem na celú stratenú dolinu. Teraz už nechcem. Klameš. Kašlem aj na teba, starec. Už ťa mám plné zuby. Ja už nič nechcem, nič. Môžete ma všetci. Klameš, opilec. A nepodpíšem. Ako si k tomu prišiel? No? Ako je to možné, že máme zrazu chatu? A? Za akú cenu? Ako je to možné, že z financ... Nijaké výlety cez hranice. To je tá cena. Vedel som, že v tom nejaké svinstvo. To ti mám podpísať.
Si sa zbláznil. Čo bude s autobusom? Môžeš sa rozhodnúť. Alebo chatu a nejaký autobus, alebo autobus a nejakú chatu. Ale financovi treba dokázať, že... Už mu stačilo. A nám tiež. Každá hra sa raz skončí. My sme ešte nevyhrali. Vyhrali sme chatu. Ja som sa už rozhodol. Podpíšem. Na teba kašlem. Ja nikdy, rozumieš? Nikdy. Čo by si... S teba bolo, keby si tým nanemal starec. Nuž veru. Ožieral by si sa. Ide si po krčmách. Vála popod stoly. Nedobre by si skončil. Nuž veru, nedobre. No, a tak to si žiješ. Slobodne. A lahodne. Ako vtáčik letáčik. No povedz. Komu môžeš za to ďakovať? Jedine tebe. No, preto. Tak sa zase vraciame do stratenej doliny. A nemuseli sme sa sem vrátiť. Ale on nám uveril. A dal nám ešte túto šancu. Je to dobrý pocit vrátiť sa tak, kde človek patrí. Je to dobrý pocit, keď ti kto si podá ruku. A práve vtedy, keď to najviac potrebuješ. Čo to znamená? Čo to? Naozaj sa ťa už nikdy nezbavím. Nie. Teraz ma už nemôžeš vyhodiť. Prečo? Prečo by som nemohol? Prišla som sem ako normálny host. A hostia z chaty vyhodiť nemôžeš. Čo sa vyškieraš? Rob som niečo, alebo otváraj chatu. Tu ťa nepotrebujem. Ani teba tu nepotrebujem. Poletíš aj s tým tranzistorom. Dovolíš? Vieš čo, pustíme ho. Dovol. To je už moje. Moje orlie pierko, pre šťastie. Valer? To nie je z orla. Iba z obyčajného kohúta. Vieš, to práve orlie pierko som už dávno stratila. Z kohúta? Možno ho kto si nájde a pomyslí si, že je to orlie pierko. Možno mu priniesie šťastie. Valer, a kto vyniesie ten koks? Tam dole nás čaká ešte metrák. Ti poviem, starec, dosť konská robota. No, to môžu robiť len takí blázni ako my dvaja.